Ahojte všetci. Ak máte radi aktívny životný štýl, musíte počuť, ako Helena Vondráčková zostáva aj v 77 rokoch, mladá a plná energie. Helena Vondráčková, legendárna česká speváčka, je živým dôkazom, že vek je len číslo. Aj v 77 rokoch je stále rovnako temperamentná, a to vďaka svojmu aktívnemu životu a pozitívnemu prístupu. Helena začína každý deň cvičením, je to pre ňu úplná samozrejmosť. Či už hrá tenis alebo si užíva vodné športy so svojím manželom, je neustále v pohybe. A nejde len o fyzickú aktivitu. Dôležitú úlohu hrá aj to, že sa Helena stále zapája do diania a nachádza radosť v spoločných záujmoch. Ale Helenino tajomstvo nespočíva len v tom, že zostáva aktívna. Verí, že by sme mali svoj vek prijať a udržiavať si pozitívny pohľad na život. Jej mladistvý vzhľad a energia sú toho dôkazom. Ak teda hľadáte spôsob, ako starnúť s gráciou, inšpirujte sa Helenou. Zostaňte aktívni, ostaňte pozitívni a pamätajte, že vek je len číslo. Chcete ďalšie tipy, ako žiť život naplno? Tak kliknite na tlačidlo odberu a ostaňte s nami.